Spravíme úvod do videa, dobre? Áno, dám ti ešte banánik. Páči. Cestovanie s deťmi je riadna fuška, ale stojí to za to. Vítajte v Helsinkách. Keby niekto rozmýšľal, prečo nie sú vlogy z Helsink v decembri, mám odpoveď. Prší a je zima. Ale inak krása, čo? Dnes vybavíme obed v mestskej knižnici. Akurát je tu veľmi veľa detí a ľudí, lebo majú detský festival, ale je to veľmi pekná, zaujímavá budova. Tu máme záber na večerné vianočné trhy z námestia a vysvietená katedrála. Akurát nám tu aj niečo hrá, ale teda zima, toho tak -3 a prší celý deň. Sme si spravili výlet na ostrov Suomelina. Áno. A neodporúčame to na výlet pre kočík s malými a nestabilnými koliečkami. Je tu veľmi zlý terén. ChatGPT to odporúčal ako výlet v peknom počasí. To sme netrafili. Práve opúšťame Helsinský prístav, smerujeme do našej ďalšej destinácie do Tallinnu. Ideme trajektom, ktorý stojí 23 eur na osobu a trvá cca 2 hodinky. Helsinky ako také sú veľmi fajn, baby-friendly mesto, všetko bolo bezbariérové, všade boli detské stoličky, takže sme si to užili aj s krpcom. Takisto aj veľa cyklochodníkov, takže výlety na bicykli musia byť tiež určite super, keď je lepšie počasie. Brázdili sme Helsinky MHDčkou, mali sme 3-dňový lístok, ktorý stal 24 na osobu. Stačilo nám to aj na vlak z letiska do centra, aj po centre električkou, takže to bolo veľmi fajn. Určite vyskúšajte výlet do Helsink, možno aj v zimnom období, ale skúste trafiť lepšie počasie ako 3 stupne a dážď. Vidíme sa pri ďalšom videu.